Po maminej smrti asi mesiac, že som už nevedel ráno vstať bez toho, aby som si neotvoril fľašu tvrdého alkoholu a potom už v priebehu dňa som ju aj dopil. A už som nevedel bez alkoholu fungovať, som cítil, že vlastne nemôžem. Tak povedala mi jednoznačne, prišla raz za mnou a povedala, že buď sa teda pôjdem liečiť riadne, na riadne liečenie, nie ambulantné, ale také pobytové, alebo sa so mnou rozvedie.